A teraz vajíčko. Ešte raz. Poď bližšie. No. 3, 4. 3, 4. Za stodolienkou hajíček, za stodolienkou hajíček, porezal som si malíček, porezal som si malíček, mamička mi ho viazala a pre žalosť nesplakala, a pre žalosť nesplakala. Neboj, mamička, neboli, neboj, mamička, neboli. Však sa malíček zahojí, však sa malíček zahojí. Ako teraz? O 2. Nedele, lebo 5, o 2 nedele, lebo 5, sa malíček zahojí. A bude? Veľký ako kvet.